Teraz vám predstavím vzor 2440 O2 SRC, čierna farba. To, čo dostanete v prípade, že od nás objednáte, takže návod na použitie, samozrejme v slovenčine, češtine. Obuv je pekne uložená. Je celokožený zvršok s podšívkou Freetex, čo znamená, je to veľmi adekvátna náhrada značkovej podšívky, membránovej, ktorá má za úlohu neprepustiť vodu zvonka a zároveň prepustiť pachy znútra topánky von, kde useň samozrejme toto všetko umožňuje. Je lícová koža, tu v špici ochrana proti tomu, aby sa nepoškriabala, čo je tiež prírodná useň s polyuretánovým nánosom. Podošva je guma, polyuretán, kde guma má vynikajúce protišmykové vlastnosti, proti oleju, antistatik, samozrejme všetky, čo požaduje norma. A protišmykové môžeme predviesť, kde samozrejme váha človeka umocní túto vlastnosť. Podporný systém v pete, kde má ochrannú funkciu a čo viac o nej. Podšívka textilná, veľmi dobre vypolstrované, vybandážované. To je všetko o tejto obuvi.